Čaute, zdravím vás z kambodžského mesta Siem Reap. Je to turistické mesto. A dnes mám pre vás prichystaných pár zaujímavých vecí. O takú hodinu západa slnko, môžete vidieť, že už je dosť dole. Teraz v takom nepríjemnom úhle úplne ma tu ožaruje. My sa nachádzame na hospodskej ulici Pub Street. No a dnes by som vám chcel ukázať aj niečo z toho nočného života. Ja zrejme toto mesto zajtra opúšťam a už sa sem pravdepodobne nikdy nevrátim. Tak som si povedal, že dneska si urobím takú zábavnú chvíľu, že si spríjemním posledný večer. A mám aj nejakú úlohu, musím si kúpiť ponožky na miestnom trhu. Pôjdeme na nejaké masáže, ukážeme si tento turistický život, lebo toto sú turistické ulice, toto centrum, čo tu vidíte. A ešte je to také, môžete vidieť, že také poloprázdne, lebo predsa len ešte je deň a není tma. No a neskôr mám dohodnuté o takej 7-8 hodine, teraz je okolo 5 hodín, čo ste videli v minulom vlogu tuktukára, že zoberiem ho na pár piv, som mu slúbil. A on mi za to ukáže lokálne nočné bary, kde chodia iba lokálni ľudia, lokálne dievčatá, iba Kambodžania. Ako ste pochopili, tento vlog bude silno pôžitkový a ja sa úprimne najviac teším na tie lokálne diskotéky a bary s lokálnymi ľuďmi, nie s tými turistami, čo je furt dokola to isté, čo už sme videli miliónkrát a v podstate sú tam iba obyčajné európske štandardy. Pôjdeme pozrieť tie kambodské. Tu sa nachádzame na ulici, kde máte množstvo takýchto motorkových obchodíkov. Tento ľudia majú takýto svoj pultík s motorkou. Prídu na motorke a predávajú jedlo. Neviem, či sa predávajú šušky, či šišky, či ako sa to volá po slovensky a po česku. Na druhej strane je náš Night Market. Zatiaľ je taký nevysvietený. Ja som pred chvíľou jedol, takže nemám nejakú chuť moc jesť. Všimajte ďalšie auta, ďalšie SUVčka. Oni tu obľubujete SUVčka, tam pult s ovocím. Normálne ovocný pult sa vám tu premáva po ulici. Tu boli štyria ľudia na skútri. Štyria ľudia sú tu celkom pravidelne. Piatich vidíte malokedy a šestich tiež vidíte, ale taká menšia raritka. No, ale tu to musíte robiť tak, že sa vopchajte na cestu a oni vám zastavia. Tu sa to tak robí proste. Tu nefunguje, že podľa nejakého predpisu máte ísť prvý. Tu sa vodrete do križovatky a oni vám potom zastavujú. Tu sa pripravuje na večerný život. Dneska je dokonca piatok, čo umocní tú zábavu, tú intenzitu tohto večerného života. Takéto mini stoličky, jak pre školkárov. Kambodžanky to pripravujú. No a ja idem rýchlo vyriešiť tú vec s ponožkami. Keď som odchádzal z Tajska, som si nakúpil veľa ponožiek, ale klasicky vždy, keď si idem dať prať. Teda naposledy, keď som si dal prať, tak mi zmizlo množstvo ponožiek a našiel som si tam iba jeden alebo dva páry. Edik dopadol ešte okrem tých ponožiek, že mi chýbali, ja neviem, 6-7 párov ponožiek, nových, bielých, krásnych, čistúčkých, voňavých, tak mi tam dali nejaké slipy nejakého chlapa do tašky. Čo neviem, prečo to urobili. Jedna vec tam bola navyše, slipy cudzieho človeka. No ale Erik dopadol ešte horšie, ten dal na pranie plné dve tašky a v jednej mal 5 triček relatívne nových, lebo si ich pokupoval v Tajsku a vrátili mu jedno tričko, tak sa tam museli ísť vrátiť, sťažovať a nejaké kope oblečenia hľadať svoje trička, ktoré nakoniec našiel. Tu sú nejaké klietky, zase tu domácich vtáčikov tu väzňa. Toto je asi. Ja by som takto nechcel žiť, hej, že proste som uväznený v klietke a vidím po okolí, čo sa deje. Tu je havino, bojím sa, že ma kusne, nekusol, dobre. A tu máme prvého chudáka. Prepelička. Chudáčik. Miesto toho, aby lietal po vonku, je tuto zamknutý. Ešte aj skutočný zámok sem dali, aby ho ľudia asi nepustili von.
ledva chodí, no. Aj tento, pozrite, jak tam smutne pozerá na ten rybník a na tie stromy a všetko. To je strašná smutnota. Ale tak, tento vlog je o zabave, tak poďme na to. Poďme sa noriť do tohto. Oni sú tu dva trhy, toto je, jeden sa volá, že Old Market a toto je nočný trh. Ale tých trhov už asi máte dosť, tak tie ponožky kúpim zrejme mimo kameru. Je tu inak veľa ladyboyov v týchto obchodoch a oni sú agresívni, keď si od nich nakúpite, tak oni na vás vykrikujú. No tuk-tuk, no massage, no money. O, to by som si mal kúpiť, aspoň mi dajú pokoj. Tuk-tukajú. Žiadny tuk-tuk, žiadna massage, žiadne peniaze. I like this shirt, very nice. Yeah, you film sad, but not film. It's very good to have it on the street. Because yeah. The... My one for you, though. How much? $2. Ooh. No? No. $2, come on. Like less price. $3. Oh. Okay. Hello. Let me... Let's... Okay, again. Huh? Hello. Please, táto zapýta do kamery. Where is my socks? White socks, yeah? Yeah, not my man. But not winter socks. Nie zimné ponožky. Do you have... whole white. No. White. No white? Ne. Pozrite, oni, ja toto ja nechápem. Oni tu majú často zimné ponožky a nikdy tu nemajú menej ako 25 stupňov. To je to krajine. No. This is winter socks. Winter. I need small socks. White. Tuktukári sú otravní. Žiadny tuktuk dneska, ani zajtra. To by som mal nosiť, lebo fakt také nervy mi robia, že ja nie som agresívny typ človeka, ale hento. Thank you. Už aj ona chce províziu z YouTube. Že minúta natáčania $1. Mi povedala. Nič, ideme ďalej. Trhy už ste videli. Opúšťame tento trh. Oh, thank you. Oni sú strašne otravní. A mi tam ukázali ponožky, nepačilo sa mi, lebo mali tam nejaké ornamenty, ja chcem čisto biele, také po, jak sa to volá, kotníkovky. A oni mi tam samé značky za spolo a všelijaké blbiny ukazovali. A ja, že to ne, že nepačí sa mi to, potom zimné ponožky mi tam ukazovali a ja, že ne, ďakujem. A oni sa urazili, tu sú také urážlivé tí ľudia. V Tajsku nič, v pohode sa usmejal, nevadí na budúce. Tu sa normálne hneď začali kecať a také nahnevané pohľady. Proste ako keby, ale chápem, oni tu bojujú o každé euro. Tam je tá druhá strana, ako viete, to je, táto rieka je vlastne také miesto pre nich, kde oni si sadajú okolo, tí Kambodžania podvečer a žurujú tu, holdujú tu, ale toto nemá nič spoločné s tými nočnými barmi. A ja sa potrebujem dostať na Old Market, ale zabudil som teraz. Tam za nami bol Night Market. No a tuto pred nami už sa blížime k Old Marketu. Ten je väčší a o dosť väčší. Je tam lepší výber. A celkom dobré vecičky sú tam taktiež. Nemôžem tu chodiť po chodníku, lebo to tu zacpali motorkoví gastronómovia. Všimajte, koľko ovocia tu má. Táto žena robí smoothie a drinky ovocné. Tento predáva nejaké kurčata s dressingami. Opäť nejaké smoothie. Pozrite, za dolárik. To je aký obrovský výber. Jedna motorka, aký obrovský výber. Väčší výber ako u nás v nejakej dobrej reštike, by som povedal. Možno si neskôr niečo dáme. Á, toto je ten náš trh. Všimajte, teraz vám ukážem, ako sa vojde do ulice a oni vás začnú púšťať. Ideme niekde, pred tým bielým autom pôjdeme. No, samozrejme, ale tu ide niekto veľmi rozbehnutý. Tu máte Old Market. Taktiež to tu len veľmi rýchlo prebehneme. Toto som si všimol, že čo som tu predtým nevidel, dosť to tu predávajú. Zistím potom viac, oni tu nejaký lisujú z nejakého dreva. No. Na
poznáte tie jedlo zo Šperky. To už je stále dokola to isté, čo už poznáte. Ale majú tu oveľa väčší výber slnečných okuliár. Napríklad tieto by som asi hneď kúpil. Ja sa spýtam, že koľko stoje. Ray-Bany. Nakoniec som ich kúpil, ja neznášam toto zjednávanie, zase som podľa mňa prerobil 4 doláre. Hello. Za to si. Na Chinatowne som ich kúpil za menej ako dolár, nejakých 80 centov, čiže zase som prerobil. No nič, ideme na tie ponožky, tu majú nejaké spodné prádlo, tak by mohli mať aj ponožky. Hello, do you have white socks? White socks. White socks. Socks, socks. Socks, socks, white. Socks, socks, yeah. A tak sa tam predáva položačka. What? No. What is this? What? No egg, no egg. Socks. Ja že chcem biele položky a ona ma privedla k vajce. A sem. Oni nerozumie slovo socks. Čo zle to hovorím? Dobre by mal byť, ne? A skúsime nájsť nejaké, alebo oni nikto nenosia ponožky, možno preto to nepoznajú, ak to pozerám. Nikto tu nemá ponožky. Socks, socks. I don't know what I mean. Shoe, right? No shoe, socks, inside shoe. Predavačka, ktorá tam ležala a predávala, som ju postavil. You go to the train, and then ask them. Okay, thank you. Normálne predávala tak, že ležala na zem. A ťukala si do mobil. Podnikateľka. Skúsime ešte jeden posledný obchod, tam mali nejaké ponožky, ale to boli detské, to som ani na nohu nedal. Tu je papuča. Toto je food court v tomto starom trhu. Zas ma poslala tu, ale tu vidím zase ďalšie jedlo. Teoreticky tu, alebo tu niekde. Toľko tovaru tu vždy majú, ale ja keď niečo hľadám, nikdy neviem nájsť to, čo hľadám. To je naozaj neuveriteľné. Tipnite si za koľko. Ponúkala mi ich za 15 dolárov. Skoro som odpadol, že čo? Not one more? Or one more, 25,000? No, expensive. Only four. Not expensive. The same family price. Really not sorry price. Aj, zas ma urobili. Som si istý, že ma urobili zase. Jak ja nenávidím toto zjednávanie. 4 páry ponožek som kúpil za 5 dolárov. Zase som dostal turistickú cenu. A nie kambodžskú. Toto je... Tie krajiny môžu byť lacné niektoré. Ale oni vám non-stop dávajú... Ja to nebudem ani nazývať, že turistická cena. To je rasistická cena. A nie turistická. Proste len na základe rasy, že pozrú na vás, vám dávajú inú cenu. Môžete urobiť, keď ste rozrušení a taký nahnevaní. Je ísť sa ukludniť, tak idem si dať shake. Okúsime motorkový shake. Kúrnik. Vidíte, oni tu vôbec nerešpektujú prechod. Tu sa takto musí chodiť. Dajú sa tu prenájať aj bicykle, preto niektorí turisti tu majú bicykle. Oni vás nepustia, vy to musíte behnúť. Kde sú tie one? Kde sme to videli? Kde sme to videli? Tu si sadneme? Nemá to tu tak pekne spísané. Poďme tam, kde to má tak pekne spísané. Nevidím to. Tam to má tak pekne spísané. Ideme za to odmeniť. To zelené plátno. Which one is the best? The best. Which one is the best? Avocado. Avocado. Yeah. Which mango avocado or avocado? Can I have orange? Orange. Yeah. Yeah. Orange. Thank you. A máte tu jablkový, melónový, papaja, mrkvový šalát, passion fruit býva dobré, tu som si mal dať asi
všetky možné druhé príchuti to máte. Žardzavú celú. Napriek tomu robí na nej biznis poriadne, teda obstojne by som povedal. Ale asi nezarobí veľa, keď má takú starú motorku. Oni si toto vedia celé zariadenie prenajať, čiže často to teda nie je ani ich. Tá motorka s tým pultom a všetkým platia nejaký denný poplatok za to a ovoce si nakúpia, tie mixery sú zrejme ich, aj ladničky a potom už koľko zarobia, toľko zarobia. Á, už aj svetlo sa zaplo. Ja čakám na svoj pomarančový džús za dolár. No, dobre to je, ale je to skôr smutný. Čiže sú tam kokosová, teda drenie tam. Lad. Už prišla aj tretia generácia, trojgeneračný biznis. To je generačná biznis motorka. Opúšťame na teraz túto lokalitu. Ideme sa premestniť na Pub Street a tam si užiť nejaké masáže. Inak všimajte, ako tu majú všetko krásne osvetlené. To je až neuveriteľné. A viac toho bude svietiť. Pozrite, ako to tu robia tieto obrázky. Oni to vyrezávajú, alebo jak. No, kladívkom tam do toho bije. Mladí malí chlapci. Takto sa tu živia malí chlapci. Ja čakám, väčšinou som tu jediný zákazník, ale dnes je nejaký špeciálny deň asi a je nás tu viacej, takže musím čakať na svoj jednodolárový burger. Beef nikdy nemajú, si majú iba tento kurací vždy. Minulo som si dal aj túto zmrzlinu od kamošky. Sme na masáži, idem si dať nejaké procedúry. Dal som si 3 procedúry. Ale trochu ma hneď hnevá, že mi chcú dve robiť naraz. Ja som si chcel užívať dlhší čas. Ne? Ale kašľam na to, lebo ponáhľam sa, ten chalaň už na mňa bude čakať. Jedna z procedúr je, že mi idú škrabať. Chcú to pokožku z noh dať to dole. Možno trochu vyčistiť nohy. A druhá bude masáž tváre. Na to sa najviac teším. A tretia budú rybičky. A to až na záver. Už mi začalo škrabanie nôh a pokožky, je to celkom príjemné. Naťahujeme čelenku. Kde? Neviem prečo. Ta môj? Ta môj. Ta môj. Ta môj. Ta môj. Už to začína, tam sa na mňa smeje tá kamočenka. A toto je studené, kúrne. Ja som myslel, že to bude príjemnejšie, ale toto je, tie mastičky sú studené. Ona mi asi ide čistiť pleť, ja som chcel masáž tváre. Zase som zle niečo asi pochopil. Kúrnik šopa, som chcel masáž tváre. Nečistenie. Miesto
Krásny relaxačný dotykov na tvári, na pleti. Budem mať teraz nánosy mastičiek, vytlačanie vyrážok. Ja som chcel mať relaxačný deň, netrpiaci. Aj hento už tam mám pocit, že mám všetko zošúchané. Už mi ide k zdravej pokožke. Už neviem, prečo sa mi smiala tá Kambodžanka za oknom. Lebo ona... Nebolo jasné, že prečo si dávam tú ženskú procedúru. Na kej? Čistenie pleti. Ja som chcel mať zaž tváre, kúrnik. Porazíme. Lekavé, to studené, nechutné, smradlavé. Chodia sa babi na mňa pozerať, ako vypadá. Ďalšia tam prišla. Si začala smiať, sa schovala. Cold. What with you too? Studené. Čo ma... Ja som chcel masáž, ne toto. Diagnóza. Všetci sa mi tu smejú. Good. Nakoniec ešte aj pleťovú masku som dostal. Taká krása, masáž tváre to mohla byť. Domasírované, aj vyčistenú pleť mám. Úplne hebku. A teraz dostal som ešte na záver masáž vzadu hlavy aspoň, čo bolo fajn. Ja som si to nevyžadoval. Také nice rybičky. Aha, ja už idú. Počkaj, ja sa chcem postaviť. To je strašné. Ježiš, teraz to brutálne štekne, keď tam nemám tú pokožku dole vyšmigulovanú. Takýto mám výhľad, tu napravo robí zmrzlinu. Budeme si tu dať burger nedaleko. Tam kambodžské dievčatko. To je ďalšia zmrzlina. A tu sú rybičky. Thank you. A výdavok. Táto masáž bola asi najdrahšia v celej juhovýchodnej Ázii, čo som mal. A až na to, že to nebola skutočná masáž. No. Tri procedúry. Rybičky, čistenie pleti a škrapkanie kože. Ne z podrážky, ale jak sa to povie, unikajú mi tie slova. Z noh, ale zo spodku, jak sa to povie. A rybičky papajú. Potím aj sol na mojich kopách, na nohách. Preto mňa tiež dievča mladá, ja som s tátkom, alebo to je žena jeho, a je to pýtal štek, ktorý asi je dievča mladá. Je to veľmi príjemné, ale idem vyskúšať. Tu sú väčšie, sa mi zdá, tuto vedľa. Idem vyskúšať ešte tie väčšie. Pozrite. Sú obrovské. Áno, sú väčšie. Ja už idú na to. No, tu už to trochu bolí.
tie väčšie majú väčšie kusance. Už to asi není až tak príjemné, či? Jedna z rybičiek, ja som tam mal taký štípanec za chrastu a ona mi oďubla chrastu a začala mi tiec krv. A začalo to aj boleť a pozriem, že koľko, čo to tak boli. A tečie mi státe krv, pozrite. A ona brutálne sa toho hneď všetky rybičky chytili. Tak tú nohu už dávam von. Dnes asi je to aj znamenie, že máme odísť, lebo 7 minút ma bude čakať. A volajme ho zatiaľ Henriku, ja som zabudol jeho meno. Kambodský Henriko s tuk-tukom pred môjim hotelom. Tak ideme na to, chcel som sa z toho ešte nájsť, ukázať vám jednu reštiku. A možno sa to dostajme neskôr. Poďme ďalej. Pár posledných záberov z tejto Pub Street. Je tu dosť šero, snáď niečo je vidieť pre vás. Bol som zhodiť veci na izbe, dal som sa do gala, už pre mňa prišiel aj kamoš a on je vychytený, košielka, rýchlové šorty a ideme do prvých miestnych barov, to je nejaký hotel predpokladám. Barov, kde nie sú žiadni turisti. Uvidíme, čo sa bude diať, či nebude nejaké problémy. Priviedol ma do nejakej záhrady. Povedal, že kráľovská záhrada. To je obrovský strom. Obrovský svietiaci strom. Veľa svetielok všade. A že toto je pripravené na príchod nového roka. Tuším, s Vianocami to nemám moc spoločné. Možno, hej. A neviem, aký je tu podiel veriacich. A čo sa týka kresťanstva a tohto náboženstva. Lebo však oni sú budhisti a hinduisti a neviem, možno ešte moslimovia. A tu je môj kamarát. Ja stále neviem jeho meno. A budem sa musieť nejak nenapadne spýtať potom. A vraj práve postavili novú toaletu, tak sú na to hrdí celkom. Tuto biela budka. Toľko osvietených stromov aj tam vzadu, všimajte. Ideme ešte tuto omrknúť a pomaly už pôjdeme aj na tie bary pozrieť, aj keď ešte asi skoro je iba nejakých, ja neviem, 8 hodín asi. 7:38. Opäť tu máte takéto stánky a vraj v tejto lokalite, ak chcete takto si odparkovať a predávať niečo s tou motorkou, tak platíte poplatok denný. Teraz si typnete, koľko je ten denný poplatok, až sa mi to nechce veriť. Vraj je to iba $0.5 na deň. Wow. $0.5 na deň, tak podľa mňa, ak je to area, kde chodí, lokalita, kde chodí veľa ľudí jesť a piť, tak určite by som do toho išiel, $0.5. Taký prenajom. Wow, a pozrite, tu jak to všetko svieti. Toto je tiež vraj súčasť kráľovskej záhrady. Ideme takto skrz cez trávu, že občas tu policajte nabehnú a dávajú pozor, že či sa tu nejaká neplecha nerobí. Ešte aj zem je osvetlená. No, sme v rozvojovej krajine, Kambodže. V nejakom, neviem, koľko to je najväčšie miesto. Možno v prvej top 5 najväčších miest v Kambodži. Teraz je tu nejak veľa deciek. Detská party, kinder party. Točím na mobil, takže tá kvalita nebude až taká zrejme. Všimajte to. Sa ide fotiť pri neosvetlenom panáčkovi. Sami Kambodžania, ten palác v tom zádu. Čo to je? Grand Hotel Bangkok. Ne, sorry, Grand Hotel Angkor. Bublifuk. OK, OK. Tam možno je nejaká fontánka. Či zle som videl?
bublina pránkuje malého chlapca. Pekne to tu urobili v tejto rozvojovej krajine. To sú ich v podstate miestne my máme vianočné trhy, oni majú toto. Ale to je pre skôr pre deti orientované. Majú tu predsa len fontánu s tými levami a to gulou v strede, ale akorát nesvieti. A pýtal som sa, koľko stojí hotel, nemám tu teraz internet, že koľko stojí noc v tomto hoteli. A povedal, že okolo 350 až 700 dolárov. To je brutálna výška, to sa mi naozaj nechce veriť. Takže nevyzerá zle, ale tu v takej lokalite tak veľa peňazí. Všimajte teraz, čo tu je. Toto je tiež, že postavil, tuším, aktuálneho kráľa otec, čo už nežije. Tam je také niečo pre kráľa, ale vraj to moc nevyužíva. Ale veľmi pekné, vysvetlené. Kto by povedal, rozvojová krajina, nejaké mesto obyčajné. A takéto veci tu budú. Ešte spomínal taktiež, že toto mesto je oveľa bezpečnejšie ako Phnom Penh, ako to mesto, kde sme boli furt okradaní s Erikom. A že ešte mi tu niečo poukazuje a potom pôjdeme do tých barov. No a som zapýtal na tú náplnenosť, že ty vole, že tu niekto tam aj platí toľko peňazí, kde je ten hotel, tu niekde by mal byť. A on že áno, že náplnenosť je tam teraz asi 35 až 60%. Teraz ideme vedľa neho. Is it most expensive hotel in Siam Reap? Yes, one. It's around like $1,000. Oh, so this is the second most expensive, yeah? Yeah. Tak toto je že vraj 4. 5. najdrahší hotel v Siam Reap. Tam niekde je najdrahšie, až 1000 dolárov na noc sa platí, 6000 eur v podstate. Takže aj takéto hotely máte v rozvojovej krajine, že 1000 eur na noc. Aj nikdy nesneží, že on si pamätá v nejakom 93. že raz nasnežilo, ale to tiež iba trošička. Wow, toto čo je za most, taký osvetlený. Najviac osvetlený most asi, čo som tu doteraz videl. Cvičí ešte aj v noci. Ja natáčam a nejaká TinkTing mi poslala, zrazu mi vyskočilo, že TinkTing vám chce poslať fotku cez airdrop. Prerušila mi video. Národná galéria, tu sme si ukazovali. Ale ešte ste ho nevideli v noci, jak je osvetlená. Takto na rýchlo. Galleria from the Chinese business, but still not yet opening. Už sa dostávame k prvým barom lokálnym. Toto je vlastne takzvaná lokálna hospodská ulica. Čiže toto je, tu dokonca nemáte že vraj ani menu v angličtine a tak. Lokálne bary. A
tam vzadu môžete vidieť ďalšie svetla, to sú ďalšie bary a on ide teraz vybrať nejaký bar, kde si sadneme. Povedal som, že chcem urobiť tour de bar, že si posadať do viacerých barov. Tu máme ďalší podnik. Ten predchádzajúci mi popis hovoril teraz, ak sme stáli chvíľu, a hovoril, že tam je zas veľa biznismeniek pripravených, ktoré pracujú pre podnik. A ja toto ja nechcem taký podnik, ja chcem skutočne taký lokálny, kde nie sú žiadne zamestnankyne, biznispenky, ktoré mi budú ponúkať všelijaké služby a poradenstva, neviem čo. Toto je čo? Here we call a tamarind restaurant. Tamarind restaurácia. Oni z tých reštaurácií tu robia fakt niečo, že sa tam cítim úplne jak luxus, keby to bolo. Nejak čudne sa tam cítim ako. Ďalší Tiger Bar. A koľko ich tu je. Zatiaľ mi iba ukazuje tú ulicu, aby som mal prehľad. Niekde sa pôjdeme zastaviť už konečne, lebo už som vysmedol pre ďalší bar. Koľko sa, ale mám pocit, že to sú všetky také totálne luxusný hotel. How much night here? 300? $35-45. Yes. Not expensive. Tak teraz ste to nevideli. Hold on. Tam bol taký bar obyčajný úplne. A bol tam to drahé BMW za 200-300 tisíc. Ja vám ho dám do fotky, lebo vôbec neviem, aký je. A obrovský hammer. Aha, tu máte Mai Tai. Ihrisko. Či volejbalové, ale sú tak Mai Tai oblečení. Skončila tu cesta normálne. Ideme po piesku. Tí majú otvorenú telocvičňu, nemajú steny. Čaká nás prvý bar, ale bojím sa, že tam nebudeme moc natáčať. To je vlastne ten, ktorý som spomínal, že je tam veľa biznismeniek. Povedal, že poďme teda sem, tak nechám na neho. Sme vo vnútri, ale asi sme tu nejak predčasne, lebo zatiaľ to tu nejak nežije. Postupne hostia prichádzajú. Stále je, neviem, 4 na 9 iba, ale je to živá hudba. A chalan celkom dobre spieva. Spevačka zatiaľ nevydala tón, hlasom. A nám sa tu pripravuje niečo na jedenie, keď sme prišli piť. A tam sú dievčatá. Neviem, pri bráne tam sedí asi 15 dievčat a neviem, na čo čakajú. Pozerajte, aké tu máte, majú stoly vo vode niektoré. A toto bol predtým bazén obyčajný. Oni z toho urobili tri reštauračné stoly. Priamo pred, jak sa to volá, pódium. A tu máte aj vianočný stromeček, ak by vám bolo málo. A žebraj, tu sú dievčatá spoločničky, ktoré vám budú robiť spoločnosť vo všetkých smeroch, ak chcete. Zaujímavé taktiky tu majú, oni vám donesú vedro so 6 pivami. Napriek tomu, že chcete napríklad vypiť iba 2. Ja tam vidím iba 4. Aha, prečo sa? Aha, je ich tam asi 6. A keď nevypijete, tak jednoducho tam zostanú a neplatíte za nich. Len aby ste ich mali po ruke, aby vás asi pozývali, že daj si ma. Tak takýmto spôsobom sa to tu robí. Cheers. Yes. Cheers. Cheers for drink. Yeah. Cheers for drink. Objednal som si aj jedlo, toto je mango s, neviem, asi cestovinami alebo s čím a so šrimpami. Čiže morské plody. To stalo $3, piva stoja $1.25. Koľko to má? 3 deci? $3.3, no. Temple Skybar, also the local promoter. Ideme do ďalšieho podniku. Opäť vianočný stromček, opäť celé vysvietené. Platinum Place. Áno, aj v angličtine tu dokonca, ok. A niekedy nerozumiem čo. A fotbal sa tam dáva, tak ideme, pozrite. Často sa tvária dôležito tu sekuritácia, celá tá panda, čo tu pracuje. Hello. Pozrite na to, niekto tu svíci.
Hold on. Hello, hello, hello. Pozrite, v oblekoch tu behajú s vysielačkami. Hello, hello. How many tu? Fotbal sa tu hrá. Ja tu si máš bazénik, loďka, kámo. Toto je aký luxus. Toto sú jeho spolužiaci a oni majú stretávku zo strednej školy, takže toto sú všetci jeho spolužiaci. A čo je tu taká halus, jak my si štrngáme vždy, keď donesú novú pivo, tak my si štrngneme. Oni si tu štrngajú každú minútu. Každú minútu musím toto robiť. Pozri sa, fúr vyťahujete poháre a vždy si musím odpiť a... A v pozadí začína hrať Brazília a Chorvátsko. A zase, už toto je až popravde asi 20 krát. A to není obrazne, hej. Čakal som od toho viacej, že ma povozí po viacerých baroch, ho ma zobral na nejakú jeho stretávku zo strednej školy, kde tam mal asi, ja neviem, 4-5 spolužiakov. Za mojim chrbtom si objednal steak a cigarety a nejaké piva, ktoré ja som platil potom. A dokonca sa na neho vykašľali aj jeho spolužiaci, mu povedali, že idú do nejakého baru a teraz mi povedal, že išli niekde inde a... Takže on má asi zlú náladu teraz. Oni to všetko videli, že hodil na mňa účet, niečo, čo si objednal, čo s tým ja som ani nevedel a nechceli s tým mať asi dočinenia, no. A ja pokračujem ďalej, tak poďme si pozrieť aspoň túto Pub Street, ktorá je hneď predo mňou. Pozrite, aké vozové parky sú tu. A opäť tu budú šaškovať tí tutukári zase. Furt ma budú otravovať teraz. Oni ma na vás kričia z 10-20 metrov a agresívni sú, normálne do cesty vám idú s rukou a tak. A ja mám chuť rovno dať takého Tysona jedného rovno. Masáže tu máte. Ne, presne. Už chápete, že trička, za koľko to majú masáže? Manikúra, pedikúra, $3. Možno niekedy pôjdeme neskôr, ale zatiaľ ne. Palacinky už nefungujú, fungujú ešte aj palacinky. Pozri, že tu robia palacinečky. Ale nie, popravde ani v Tajsku, ani tu nechutia. Oni tam prstú nejak veľa oleja a málo tam dávajú tej nutely a čokolády a... Najlepšie palacinky robí popravde moja mama. A to nehovorím, pretože moja mama, ale je to tak... Lepšie palacinky som nejedol. Tam hrá Brazília s Chorvátskom 0-0. Rozmýšľam, že si dám pivo a pôjdem na rybičky zase. Nech mi dokúšu tú krásu. Schodie nočného baru vyzerá takto, samé lampy a zrkadlá. Horné poschodie. Diskotéka na hornom poschodí. Thank you.
pohode. Veľmi som prekvapený, ako dobre to tu vyzerá. Máte tu dokonca aj taký basén s motorkou. Je to tretie poschodie, same televízie. Je tu veľa Európanov, lebo je to taký centrálny bar. A tu je naša turistická Pub Street. A keďže som aj zase tam o futbale a stále sa hrá Chorvátsko-Brazília predĺžený čas, tak veľa projektorov je vonku. A na druhej strane môžete vidieť ďalší bar, na treťom poschodí Open Air Bar. Veď tiež nevyzerá zle ako, no? A nie je tam taký život jak tu. Žamici a Bališa je tam hrajú ten alkoholickú hru, že hážu pingpongové loptičky do pohárov. Nespomínam si, jak sa to volá. No a takto vyzerá atmosféra v kambodžsko-turisticko-zapadňarskom podniku. Šancu na pohľady veď šťastné s prázdnym očovým mechúrom a iným mechúrom výjdu von. Môžete ich obdariť vašim úsmevom a dostať šance, že ich dostanete. Ako napríklad ja, tieto dievčatá. Brazília strelila gól. Všetci sa tu radujú. Práve Chorváti strelili gól a neradovalo sa tu toľko ľudí, akože to je asi aj podľa mňa jasné, lebo ja neviem, koľko je Chorvátov, 3 milióny a Brazílcov je podľa mňa cez 200 miliónov, 225 alebo také nejaké číslo. Takže my sme niekde v Kambodži, celý svet viac fani, podľa mňa určite Brazílii. Ako Chorvátov. Ale ak sa spýtate Slovákov a Čechov, komu fajne viac, typol by som si, že povedia Chorvátov. Budú sa kopať penalty. Takže to bude dramatické, tak dáme to do vlogu. Chorváti vyrovnali. 1-1. Nerozhodný stav. Penalty rozhodnú. Stav je teraz 4-2 pre Chorvátov. A teraz Brazílci nedajú výpady a uvidíme, čo sa tu bude diať. Lebo je tu prevažná prevaha brazilských fanúšikov. Ak Brazílci nedajú výpady zo svetového pohára. Čo veľmi veľké prekvapenie v podstate. Nedali! Nedali! Vypadávajú, pozrite, nech smutia, aj Argentínčania smutia, argentínske dresy tam vidím. Tu je taký kútik chorvátsky, oni sa tešia. Chorváti, 3 miliónové, alebo koľko majú ľudí, postupujú cez 220 miliónové v Brazíliu. Oni videli, že sa teším. Chorváti dali gól, preto mi ukazujú fakerov. Yeah.
podniku. Opúšťame diskotéku. Bariu sa zatvárajú. Zostávajú pomaly otvorené iba diskotéky. Pozrite, aký sú otravní. Musí sa pludniť. Tí tuktukári. Ostávajú otvorené už iba diskotéky a jednu vec som sa povedať, určite vás zaujíma, koľko tam stalo trojdecové pivo, tak trojdecové pivo tam stalo 1 dolár, čo je podľa mňa dobrá cena. No a my pokračujeme v objavovaní, no my už sme objavili tieto ulice predtým. Hej, tu je Ladyboy ináč, toto nie je žena, to je chlap, aby ste vedeli, toto je proste chlap, toto červeno riflovo. Ja už to poznám, pozri tuktukár a hneď uteká z kamery. Kamera je na nich najlepšia, namieríš kameru, uteká hneď a máš od neho pokoj, lebo nechcú byť cel. Oni nechcú ukazovať svoju pravú tvár na kameru. Preto ja nemám rád falošných ľudí, že robia niečo a keď vyťahneš kameru, už sa chová úplne ináč. To ja vôbec absolútne nemusím. A veľa, častokrát mi to pomôže k odhaleniu charakteru daného človeka. No, kde ideme? Hľadáme diskotéku. Kde by sme išli? Haló. A tam hore sme ešte neboli. Tu možno, tu je tiež diskotéka. Vyzerá byť taká malá, sú tam aj schody hore, je tam niečo hore. Ak je tá horná strecha otvorená, tak pôjdeme sa pozrieť. Prečo ne? Jedna hodina, tam tá diskotéka horné poschodie bolo zatvorené, čiže nič moc. A pozerám, ani tu není moc veľa ľudí a je pre nich taká trošku nevýhoda, že vstup je po milión schodok hore, hej. Toto je ulica, neviem prečo mi tak seká kamera. Vidím toto sekujte, to je koniec Pub Street. A no, možno sa tam ešte vrátime a niečo popozeráme. Ešte som túto chvíľu pobehal, nebolo už veľa otvorené, ale zase tí tuktukári furt mi ponúkajú tuktuk. Tuktuk mi ponúkajú cez deň. Teraz v noci mi ponúkajú drogy a ženy. Kokain, marihuana a ženy. No a potom, čo som si všimol, na ulici beha veľa ladyboyov. A tí sú tiež dosť neodbytní. Pozrite, čo robí tento tuktuk. Ja tu rozprávam a jeho to nezaujíma. On mi tu behne a začne mi tu ona. A jeden z nich dokonca prišiel, začal ma držať za ruku. Ja som povedal, že ne, že ja nechcem ladyboyov, že ja som na ženy. A on, že ja som žena a tak ďalej. A začal, že môžem si chytiť jeho šušku. Mi začal hovoriť, ja že nebudem chytať tvoju preoperovanú šušku. To som mu nepovedal, ale som si to pomyslel. A začal listovať mobil a chcel mi ukázať nejaké fotky. A držal ma za ruku. Ja že kámo, ale ten tvoj stisk je jak chlap, že žena nemá taký stisk. A vtedy ma pustil a odišiel, predsa urazil. Vtedy pochopil, že už to neúhrá, no. Takže toto bolo nočné mesto, ja pravdepodobne to bol môj posledný vlog zo Siam Reapu. A keď to mám porovnať s Phnom Penhom, tak v Phnom Penhe je čisto, Phnom Penh je čisto o sexe. Ale tu máte kopec zábavy. Samozrejme, ak ste sex turisti, tak aj tu máte sex, ale tu sa veľmi zabavíte podľa mňa o mnoho viacej, napriek tomu, že je to pomaly 10-krát menšie mesto. Takže ak chcete zábavu a nejaké pamiatky a neviem čo, tak poďte do Siam Reapu. A ja sa s vami lúčim a vy sa vidíme v ďalšom vlogu. Čaute. Toto je moja dnešná večera, aby ste videli. Čaute.